vás do obrazu. Takže žila som teraz 10 mesiacov vo fare v Portugalsku na juhu, kde aj letisko, odkiaľ som mala 1. júla letieť domov, teda do Rakúska, do Viedne, a odtiaľ hoďku a pol domov som doma vybavená. Pár dní pred odletom mi zrušili let. Ponúkli mi, že 2. sa dá letieť z fara do Viedne. Tak som si to len prebukovala. Ráno 2. odlietam, super. No, najprv nám posunuli ten let na večer. No, tak super, ale nevadí, že furt je to 2. júla, idem domov. No a v deň, keď sa vysťahovali, prišiel zrazu mail po obede o tom, že úplne zrušili celý ten let a nie sú žiadne lety z fara ani z Lisabonu do Rakúska, pretože Rakúsko zavrelo hranicu s Portugalskom. Takže teraz stres, chaos, panika, nemám kde bývať, mám zrušený let, celé zle. Jediná taká, že najbližšia možnosť bola ísť z fara 2 hodiny do Sevil a zo Sevil zo Španielska letieť do Budapešti, kde pristávam v Budapešti a odtiaľ 3 hodiny ísť domov, nejak autom. Čiže cez 4 krajiny sa idem teraz trepať domov. Ono by to nebolo aj také strašné, ale čo sa vlastne deje, aká je situácia. Ja som utopila telefón, krátovalo to celé vnútri, vôbec nejde zapnúť nič. Čiže som úplne bez telefónu. Ďalšia vec je, že sme museli namiesto toho, aby nám vrátili depozit, sme ešte museli platiť navyše. To znamená, že proste peniaze, čo som mal odložené v bokom, že keby sa čokoľvek stalo, keby som musel robiť test alebo niečo sa stane, tak sme museli proste dať tam. Čiže som v podstate bez peniazy. Čiže nemám telefón, nemám peniaze. Musím ísť cez 4 krajiny. Vôbec neviem, jak to bude. Moja mama ešte ani nevie, či ma budem môcť zobrať do Maďarska. Aby toho nebolo málo, tak som mi zasekla voda v uchu. A som si na to kúpila taký sprej špeciálny, úplne presne na to, že keď mi dostane voda do ucha, aby mi to vyšlo von. Nič sa nedostalo von, sprej vôbec nepomohol. Takže Klaudia mi dala antibiotika, sme sedeli jeden deň na večeri a zrazu som počula, že puk a nepočujem na prvé ucho. Došla som domov a proste mi to celé krvácalo, takže mi pravdepodobne praskol ušný bubienok. Proste som mohla, keď si zapchujem toto ucho, tak ja vôbec nič nepočujem. S týmto letieť to bude katastrofa. To je jedna vec. Druhá vec je, že nám merajú teplotu, keď vchádzame dnu. A tým, že je to zapálené celé, proste ja mám odtiaľ toto celé napuchnuté. A včera som si merala teplotu skoro 38, takže keď mi to namerajú teplotu, nepustia ma do lietadla. Proste všetko, čo som mohla posrať, sa posralo. Kufor, ktorý som prevlačala z miesta na miesto, tam mi roztopili kolieska na veľkom kufri. Mám celý kotník modrý, nový je zpredu zadu, lebo sa to snažím ťahať z každej strany, aby som sa niekde vôbec dostala. Ja dúfam, že neodpadnem od bolesti v tom lietadle, alebo že mi to ešte sa nezhorší. Neviem, jak to bude s testom, neviem, jak to bude s karanténou, lebo proste chcem ísť do karantény, predsa len sa tu vystavujem riziku. Drahí moji priatelia, keď toto prežijem, tak ja podľa mňa prežijem už všetko. A v tejto posratej maske v Sevilli dneska 40 stupňov. Jakože Oof. I was so like, are you kidding me? Before you go, was there something I could have To sú úplne všetky moje veci. Dokopy asi 40 kilo. Možno aj viac ako 40 kilo. A tento kufor sa práve pokazil. To už si videl, aby sa takto roztopili kolesa. No, celé zle. Uf. Imagínate. Tú i yo en la playa. La arena. Ráno prešli cez španielskú hranicu a nebolo tam jediná kontrola, jediný policajt, jediné auto, takže je žiadna kolona, nič, takže prešli sme úplne bez problémov. Celkom dobrý začiatok na nový let. They don't wanna. Živo v Španielsku. Čo pasa? Hola. Best beer ever. Cruz Campo. Pero ¿cómo se sube? Ah, que mira. Un video. Es que ni paso por la playa, ¿sabes? Te dejan morir. No a prosím pekne, večer pred odletom mi prišiel e-mail od Ryanairu, že musíme vyplnené dokumenty, aby ma vôbec pustili do Maďarska a že pokiaľ to nebudem mať, tak mi nedovolia odletieť. Takže nešlo to vyplniť, bolo to celé po maďarsky, nikto tomu nerozumel, takže som sa maximálne vystresovala, ešte viac mi stúpla horúčka, nespala som úplne celú noc. Išla som o 3 hodiny skôr na letisko pred odletom a nakoniec to vôbec nebolo treba, bolo to úplne zbytočné. Mi amor. Te amo.
Yo más. Ani živej duše. Všetko je zavreté. Pomoc. Ja vôbec neviem, kam idem ani. To asi sem nejdem. Boha, kam idem? Alebo čo mám robiť? Bože, Petra. A môžem ísť na Ibizu. Tak, aby ste mali vizuálny prehľad. Veľký kufor už som odozdala. Raz, dva, tri, štyri, päť. A vôbec neviem, jak ma s tým pustia do lietadla. Zatiaľ ma pustili, uvidíme, ako ďaleko sa dostanem. Už ideme z Budapešti domov. Tu som pôvodne chcela natočiť, ako prechádzam na tú slovensko-maďarskú hranicu, ale škaredo sa na nás pozerali, tak som radšej odložila kameru, ale nakoniec nás pustil úplne bez problémov, ani ma nesmiem dostaviť. Slovensko! Take me home to the place. Čo hovoríš na to, že som doma? Som šťastný, prešťastný. A budeš ma ľúbiť? No, práve som bola na COVID testovaní a vôbec to nebolo také zlé, ja neviem akože čo ľudia strašne stresujú za to. Takže spoko, akože zvládla som to, trvalo to asi 10 sekúnd celé dokopy. No a budem teraz mať môjho brata v celé Bresleve. Tento fajnový telefón, bez kreditu, takže čakám, kedy mi na ňo niekto zavolá, že kde som. Dobrý! Je s dverami, jak na to prosím. Idem ven. Ja som pupake, ty nechaj ma. Policia tam na ňom mierila, on ma takto ruky a kričí zabíma. To som videl. Koľko to je Amerika normálne.